Majme tabuľku naformátovanú pozadie a okraje, by sme chceli využívať prednastavené hodnoty upravovania v ponuke formát a automatický formát. Je to niečo podobné, ako keď prídete do reštaurácie a zmenu si vyberáte. Ja si vyberiem východzie. Znamená, tabuľku mi upraví takto. Pokiaľ by som nebol spokojný, môžeme si na danú oblasť vybrať iný automatický formát. V ponuke je červená, čierna, šedá. Šedá zmenou, to znamená, vložil by čísla hodnoty, tu na to nie je vidno. Môžeme sa vrátiť späť k predchádzajúcemu a vybrať žltá, 3D, alebo keby bol trojrozmerný výstupok, skúsme si tento nastaviť. Potom je tam ešte niekoľko ďalších automatických formátov. Jedná s červeným okrajom, levandulová, taká jemná, to isté zmenou. Modrá, tyrkysová, zelená. Má to výhodu, že už máte predefinované okraje farby bez písma a tie si potom môžete ešte ďalej upraviť.